Postupne sa pripájate, my sme si už zvykli takto zapínať ten webinár trochu minút vopred, aby tí, ktorí sú nedočkaví, tak mohli vlastne sa pripojiť v kľude. A teda poďme na to. Myslím si, že vidíte na zdieľanú prezentáciu. Tento webinár robíme už po štvrtý krát. Volá sa to Google Business Profile 101. A teda chceme vlastne robiť osvetu o tomto nástroji alebo tejto platforme, kde majú firmy svoje firemné profily, kde majú rôzne turistické atrakcie svoje firemné profily a tak ďalej a tak ďalej. Takže tento webinár robíme pre Slovensko a pre Českú republiku, preto sme tu dvaja, jeden Slovák, jeden Čech. A dneska budeme mať podľa mňa celkom zaujímavú a atraktívnu tému a budeme sa baviť o tom, ako sa dajú zlepšiť pozície Google Business Profile v lokálnom vyhľadávaní, to je prvá téma. A druhá téma, ako sa dajú vlastne tie firemné profily Google Business Profile zatraktívniť, aké rôzne rozšírenia môžete využiť. A na konci, alebo aj teda počas toho, môžete klásť vaše otázky, čo vás zaujíma a my sa budeme snažiť ich zodpovedať, aby ste odišli s nejakou hodnotou a niečo sa naučili. Všetky ostatné predošlé nahrávky týchto webinárov nájdete na YouTube kanáli Bust Digital a asi aj na YouTube kanáli DigiSolu tvojej firmy. Všetky tri doterajšie tam sú, Zdeněk? Áno. No super, tak si môžete vybrať, hoci tie nahrávky sú úplne totožné, ale môžete si vybrať, kde ich budete pozerať. Tuto je link na tú predošlú. Na predošlej session sme riešili, povedz čo, Zdeněk, ty si mal hlavné slovo. Jo, si to nepamatujem. To boli tie falošné, tie nekalé praktiky však. Nekalé praktiky vlastne dobrých fotografů. A potom jsme si vlastně bavili o tom, jak tomu předcházet, jak si vybrat dobrýho fotografa. Máme na tohle téma rozsáhlý článek na našem blogu, takže si ho můžete přečíst. A nebo se podívat na ty videa. A vlastně potom jsme se bavili o těch nekalých praktikách v rámci recenzí, jak vlastně škodí konkurence a jak se tomu bránit. Jde o to, že tyhle ty jako nekalé praktiky, ještě zmíním jednu, kterou jsme tam myslím, že nezmiňovali, která mě teď jako napadla a která je docela častá, nebo jsme ji možná zmiňovali, že agentura vlastně si jakoby ověří firmní profil nějaký firmy a potom té firmě jako zavolá nebo napíše, že za nějakou platu ten profil jí jakoby předá do správy. Jo? Takže tohle je braný taky jako nekalá praktika, protože ten firmní profil, ta agentura nemá co vlastně bez souhlasu vás jako majitele toho firmního místa. Díky Zdeněk, takže to znamená odpromovaný ten predošlý webinár, keď ste nesledovali tie ďalšie, tak všetky nájdete tam a tie témy boli zaujímavé, bavili sme sa aj o verifikácii Google Business profilov, aj o častých chybách pri porušovaní pravidiel. Tí, čo chodíte pravidelne, viete, že sa tento webinár nahráva, čiže aj keď ste možno že na konci zistili, že nemáte čas prísť a tak dostanete nahrávku, keď ste sa zaregistrovali, takisto dostanete prezentáciu a keď sa chcete čokoľvek spýtať, tak využite na to slajdo. Kód udalosti je GBP101 a hneď to vlastne budeme aj využívať, čiže len krátko ešte o nás. Dneska sme vlastne prvýkrát tu spolu v jednej miestnosti, väčšinou sme boli v dvoch rôznych krajinách a každý od seba teda vysielal tento webinár. Zdeněk je sám seba volá alchymista vo firme Digital Solution Marketing, ktorá sa venuje výlučne Google mapám a Google Business profilom. Je na veľký nadšenec do Google map a stále o tom hovorí. Aj keď sme boli včera na pive u Žoltyho na Trenčianskej, tak stále sme sa 90% času bavili o Google mapách. Až som sa skoro zbláznil, že stále iba toto riešime, ale v pohode. Pokojne sa s ním spojite na LinkedIne alebo si pozrite jeho YouTube alebo jeho Google stránku. No a o mne krátko, ja som Jan Laurenčík. Môžeš kľudne ma predstaviť? Ja ťa predstavím. Prvne sedí Honza Laurenčík a je senior konzultant Pasta Digital, je Google certifikovaný trenér pro tuto oblast vlastně firmních profilů na Google a můžete se s ním spojit na LinkedInu, na Twitteru. A to je všetko.
Ja som si dneska dal špeciálne túto polokošelu s logom Google Certified Trainer, čiže aby ste mi verili, že si to nevymýšľam. Čiže, no a teraz je ten čas, keď budeme spolu interagovať, takže môžete si naskenovať tento QR kód alebo ísť rovno na slido.com a napísať tam GBP 101. Budeme počas celej prezentácie mať na vás aj nejaké otázky a vlastne vy môžete takisto klásť otázky prostredníctvom tejto platformy, takže pozývam vás do tohto, pripojte sa a len tu na ukážku, že Google Business Profile pomáhame rôznym firmám rôznej veľkosti, ale aj takým úplne veľkým, čiže to máte tu na preukázanie toho, že vieme, o čom hovorím. A teraz je tá otázka na vás, koľko profilov Google Business Profile spravujete? Žiadne, jeden menej ako 10, viac ako 10 alebo viac ako 50. Zaujímavé to kvôli tomu, že to zloženie na tomto webinári býva rôzne. A teda, aby sme vedeli, že s kým máme dočinenia dneska, tak sme položili takúto otázku. Tak pokojne hlasujte, už tam máme nejaké odpovede. A dneska je vás tu oveľa viac ako minule, tak sa tešíme. Hoci sme sa za to ospravedlňujem, že sme trošku zmetkovali s tými termínmi, lebo väčšinou tento webinár býval vo štvrtok, ale teraz výnimočne je v stredu a ja som s mojou hlavou trocha zase pomixoval to, že čo som poslal do e-mailu, čiže ak ste... Ak zajtra prijete niektorí, ktorí neviete, že to je v stredu, tak to nebude. Je to, nie je to štvrtok, ale v stredu. Takže trošku sme vás možno v tomto zmiatli. Čiže máme nejakých 14 odpovedí, 16 odpovedí. Že zaujímavé je, že viacerí z vás spravujete niekoľko firemných profilov Google Business Profile. A niektorí z vás dokonca aj viac ako 50. Takže je tu taká rôzna zmes ľudí v tomto. No a už asi hlasy moc nepribúdajú, čiže... Možno ísť ďalej. A asi tak. To nám stačí. Čiže poďme sa pozrieť na tie dve témy. Prvá je, ako zlepšíte pozície Google Business Profile v lokálnom vyhľadávaní. To je niečo, a hneď sa vás pýtame, čiže neodkladajte mobilný telefón, že či ste spokojní s pozíciami vašich Google Business Profile v lokálnom vyhľadávaní. Áno, nie, alebo neviem, aké pozície majú moje Google Business Profily. Tak zkuste odpovedať ešte aj na toto, som zvedavý. Mě by jako zajímalo, jak ty jsi spokojený s profilem vyhledávání postavitě. To je tak, že jak se to hovorí v tom príslovi, že obuvníkové deti chodia po svete, tak že nie, že by sme nikdy tie pozície nezisťovali, ale úprimne nikdy sme nič zásadné nerobili, preto aby boli lepšie. V Čechách se tomu říká kovářová kobylost. OK, som rád, že mám už aj českú verziu tohto príslovia. Už tam je nejakých 12 odpovedí. Ja som naschvál na tejto anketovej otázke nedal, že sa nech sa nezobrazujú odpovede, nech vás to neovplyvňuje. Nech vidíme také objektívnejšie výsledky, ale už asi pri tej vzorke, čo tam máme, to môžeme aj odkryť. Čiže takto to vyzerá. Neviete, aké pozície majú Google Business profily, ktoré spravujete. To je najčastejšia odpoveď, až 3/4 z vás odpovedal takto. A nikto neodpovedal, že je s nimi spokojný. To je smutné, škoda. Teda zlé pre vás, že nikto v tomto nedosiahol ten strop. My tam máme veľa ukážok dneska v tej prezentácii firiem, ktoré majú výborné pozície. Takže dúfam, že vás to inšpiruje v tom, že urobíte nejaké aktivity, aby boli tie pozície lepšie. Na začiatku by som chcel uviesť nejaké zdroje, z ktorých sme vychádzali. Čiže taký prvý, čo mne vždy napadne, je tento článok od Whitespark. Whitespark je firma z USA, ktorá sa venuje veľa práve tomuto lokálnemu marketingu alebo Google Business Profile. A oni v roku 2023 vydali článok, ktorý obsahuje veľa hypotéz. Takto ja čítam, bo de facto sa pýtali 40 svetových, nie svetových, že každý z nich bol svetový, ale 40 informácií Business Profile alebo lokálneho marketingu, že čo oni považujú za tie najrozhodujúcejšie veci, ktoré vlastne rozhodujú o tých pozíciách, aké ich názory, a z toho urobili výskum. Ten je nalinkovaný v prezentácii, nejaký úvod, že čo vlastne je dôležité. To bol prvý zdroj. Druhý zdroj, ktorý si môžete pozrieť, je článok na blogu Basa Digital od našej kolegyne Natálie, ktorá dneska tu mala byť aj s nami, ale chuť ochorela. Tak ona spísala nejaké tipy, ako zlepšiť pozície aj zatraktívniť firemný profil Google Business Profile. A ešte druhý článok, ktorý som aj nevedel, že vznikal u nás a vznikol de facto včera alebo predčerom. Včera, nie, že včera vznikol a včera bol publikovaný, aj to vlastne o lokálnom SEO, čo je, prečo na ňom záleží. Čiže tri veci, ktoré možno, že sa oplatí si pozrieť. Na to zadefinovanie
posledné by som chcel ukázať, že čo vlastne sú miesta, kde sa tie firmné profily respektíve, ktoré sú v lokálnom celu dôležité. To je tzv. Local pack, to je to, čo keď hľadáte niečo normálne v klasickom vyhľadávaní, tak tých organických výsledkoch, takýto firemnými profilmi podľa toho, čo hľadáte. Čiže čo tam vidíme, sú vlastne Google Business profily. Čiže to je tá prvá možnosť. Keby som Zdeňku hovoril niečo zle, tak ma oprav. Toto nemusí moja silná stránka, čo ja viem. Local Finder, to je druhá vec. To je niečo, čo možno, že ľudia najčastejšie si spájajú s tými Google Business profile. To je to, keď idete priamo do Google Map, či už na desktope, alebo na mobile v aplikácii. Vyhľadáte tam niečo a ukáže sa vám tam mapa plus tie Google Business profily, čiže to sú lokálne výsledky v mapách Google. A tretie, čo dneska nebudeme veľmi riešiť, ale už pre úplnosť sme to spomenuli, lebo sa to takto aj zvykne v tejto trojici spomínať, a to je local organic, a to sú vlastne nie Google Business profily v lokálnych výsledkoch, ale priamo vlastne podstránky z webu, čiže odkazy na webovú stránku. Čiže aj to je pre úplnosť, to je tu spomenuté, dneska to nebudeme riešiť, ale v jednom z tých článkov, ktoré tam spomíname, tak sú k tomu tipy. Čiže to sú tieto veci, kde by ste mohli sa chcieť dostať, keď vám záleží na pozíciách v nejakom lokálnom vyhľadávaní. No a poďme sa pozrieť na to, čo rozhoduje o tých pozíciách Google Business Profile. Čiže opäť je tu vlastne screenshot z toho spomínaného článku na webe Whitespark. A tu je vlastne všetky tie signály, alebo všetky tie faktory, čo to ovplyvňujú, sú tu vlastne akože pozgrupované do skupín. A nás teraz zaujíma hlavne tá ľavá časť toho obrázka, lebo to sú tie veci, ktoré majú vplyv na pozície Google Business Profile. Tie napravo majú vplyv na pozície tých lokálnych organických výsledkov priamo z webu. Čiže vidíme tam, že vlastne ten graf sa tam nejako delí a najväčší vplyv na pozície Google Business Profile majú priamo veci, ktoré môžete nastavovať a meniť priamo v tom profile Google Business Profile, typu napríklad názov alebo kategória, to budeme hovoriť neskôr. A potom sú tam ďalšie veci z nich, nebudem všetky prechádzať, ale to druhé napríklad sú on-page signals, čiže to sú veci, ktoré nemeníte v Google Business Profile, ale priamo na webe, čiže vidíme, že majú celkom veľký vplyv veci, čo môžete zmeniť na vlastnej webovej stránke. A z toho, čo tam je ďalej, je zaujímavé napríklad tie reviews, čiže to sú tie hodnotenia, to majú 16% vlastne akože vplyvu na tie pozície. A zaujímavé na tom je to, že vy keby ste ten článok na tom Whitespark čítali, tak zistíte, že tie reviews a ich dôležitosť vlastne v čase stúpajú, lebo oni tento prieskum robia pravidelne a tie stúpajú, čo aj dáva zmysel, lebo tie reviews ľudia dneska píšu možno oveľa častejšie ako v minulosti a Google im z nejakého dôvodu dôveruje. No a potom, čo tam je ďalej, možno je zaujímavé to behavioral signals, čiže signály alebo faktory, ktoré závisia od správania ľudí, a to sú veci typu napríklad, že koľko ľudí reálne sa naviguje do nejakej prevádzky, nejakej firmy, a keď sa naviguje do nej viacej, do nejakej kaviarne ako do inej, tak to Google berie, že asi je obľúbenejšie a tak ďalej, čiže aj takéto veci berie do úvahy. Alebo ďalšie, čo je zaujímavé, sú citácie, čiže nejaké zmienky. Čiže nestačí len byť v Google Business Profile, ale dobre je byť v rôznych katalógoch, na TripAdvisore a tak ďalej, a tak ďalej. Takže toto je tak v celku. No a poďme sa pozrieť to rozbiť na drobné. To, čo vlastne z toho prieskumu vyšlo akože najdôležitejšia vec, čo určuje vlastne pozície na Google Business Profile, sú kategórie. Hlavne tá primárna, ktorú si môžete vybrať. Niekedy tam je aj ako keby, že nezhoda v tom, že čo si mám zvoliť. Hej. Tu je ukážka, screenshot, že tá kategória je naozaj dôležitá. Toto je vyhľadávanie kľúčového slova reštaurácie. A vlastne je to vyhľadávanie v okolí našej firmy Basta Digital. A vidíme, že to, čo je prvé v tom výsledkoch, to je nejaký hostinec u deda, tak ten vôbec nemá v názve slovo reštaurácia, ale stačilo, že má zvolenú správnu kategóriu, čiže je to reštaurácia v tomto prípade. A je de facto akože vôbec nie najbližšie, lebo Basta Digital je tu, hostinec u deda je tu a napriek tomu ukáže vlastne na prvom mieste konkrétne tuto. A ja ti do toho skočím. Nech sa páči. A je to podľa mňa o tom, že když sa podíváte, tak vlastne ten hostinec má ako 5000 ako recenzí, jo. A to je práve to, že ho to jako staví niekam a jako do té pozice a potom záleží ešte na dalších faktorech, ktorý budeme dneska probírat. A ešte on vlastne tam môže být
takzvanou další podkategorii, která jakoby není viditelná, ale když je ten profil ověřený, o tom jsme si vlastně povídali minule, nebo i předminule, že jsou, že tam jsou důležitý ty podkategorie taky, správně vybrat, jo. Tak bych třeba jako i dal jako hlavní kategorii třeba českou jako restauraci, jo. Že mi to přijde, že když by v tom hostinci měli jako nebo slovenská kuchyně, jo, a specifikoval bych to a dal bych tam přímo jakoby hlavní kategorii už tu kuchyni, co tam jako vaří. Ano, ano, čiže ta kategorie je velmi důležitá. My sme mali niekedy také problém v tomto také určiť tú hlavnú kategóriu, pretože máme klienta, ktorý má, aj tam bude screenshot, ktorý má vlastne kaviareň v Dubaji, Dubai Mall, čo je najväčší shopping na svete. A keď to je kaviareň, zároveň bistro, že tam sa dá aj najesť, tak máte niekedy problém zvoliť tú najdôležitejšiu alebo tú najvystihujúcejšiu. Čiže nie je to vôbec jedno, ktorú zvolíte ako primárnu, ale je dobrá správa, že môžete voliť vlastne aj tie sekundárne. Já bych to vyřešil, já bych řekl klientovi, hele, otevři si kavárnu a otevři si jako vedle bistro, že? No, tak. Měj dva podniky. Jasně. Oni to z nějakého důvodu mali jako kategorii bistro, ale to způsobovalo nevýhodu v tom, že sice se na to rankovali velmi dobře, ale zrovna to slovo bistro nikto nehľadal v tom angličtine, ale respektíve veľmi málo ľudí hľadalo v anglickom jazyku a ešte aj v arabčine a teda, čiže sme ich odporúčali, že majú si vybrať medzi proste reštauráciou a kaviarňou. No, tu je ukážka toho, že tá kategória je jazykovo nezávislá. Keď berieme tie primárne a sekundárne kategórie, tak sú jazykovo nezávislé, lebo tu je ukážka toho, ako vyhľadáva človek v slovenčine v meste v talianskej Boloni slovo reštaurácia a Google rozumie, že čo myslíte. Dokonca, čiže pochopí, že toto sú reštaurácie, lebo tie kategórie sú jazykovo nezávislé, alebo keď dáte obchod, to isté. A to je dobrá správa, že vlastne vy, keď máte nejakú prevádzku, napríklad by ste mali, čo ja viem, obchod s tabakom, tak keď príde niekto zo zahraničia a bude v Prahe alebo v Bratislave alebo v Brne kdekoľvek hľadať vo svojom jazyku, tak tie kategórie sú jazykovo nezávislé. Vy ich nemusíte nastavať v rôznych jazykoch. A ešte teď zpátky, tady si udělal hezký screenshot u té třetí toho prositu, je vidět i propsaná recenze, kde vidíte to klíčové slovo restaurace. No, rámci tí recenze. Ano, to budeme tiež preberať, že toto tiež má vplyv na tie pozície. Medzi tým nám tu skočila zaujímavá otázka, tak ja to na chvíľku prepnem do tých otázok, lebo je podľa mňa relevantná, tie ostatné v tejto chvíli nie sú, ale niekto sa pýta, akú primárnu kategóriu by ste odporučili pre zubnú kliniku. Tak predpokladám, že zubná klinika je ako kategória. A ak nie je, ako jedna z tých, čo sú na výber, lebo neviem ich naspamäť, ale na webe ich máme v tom článku nalinkované, je ich niekoľko tisíc, tak predpokladám, že zubná klinika tam bude, ale zby, keď by neexistoval. Dentální klinika ako v angličtine. Tam je ešte dôležitá jedna vec. Jo, pretože ne všechny kategórie sú jakoby přeložené. A dá se to jakoby komunikovat někdy, buď si to vykomunikujete přímo s Googlem vy, a nechá se přeložit do vašeho rodního jazyku, teda do slovenštiny. Já jsem takhle dělal, že jsem pomáhal překládat do češtiny některé kategorie, které to, protože oni potom se propisují, když ten profil, jako tam dáte tu anglickou kategorii a není přeložená, tak on ten profil se jakoby zobrazuje bez kategorie. Jo, a to taky jako není dobře, to bacha. No, čiže zubná klinika zrejme bude mať takúto kategóriu, ak nie, tak zvoliť niečo, čo je veľmi blízke, typu zubár, alebo niečo také. Čiže to, tam nie je, vedzte, že ešte ste na tom dobre, pretože sú také typy firiem, ktoré robia niečo veľmi unikátne a na to kategória niekedy ani neexistuje, hoď ich tam je veľa takých, ktoré ani na slovenskom trhu by ste, alebo na českom trhu by ste nevedeli, čo znamenajú. Čiže zubná klinika zrejme bude existovať ako primárna kategória. Poďme naspäť. No, prezentácia má v tomto momente vždycky OK, pán Nikužič, sa vrátime tam, kde chceme, ale vrátili sme sa, čiže tu je ukážka toho, ako sa tie kategórie volia. Čiže tu vidíme hlavnú kategóriu a nejaké ďalšie kategórie. Tie tam môžete nastaviť vyčerpávajúco ideálne, akože nie také, čo vás nevystihujú, ale všetko, čo vás vystihuje. Čiže tu je ukážka nastavovania kategórií pre čerpaciu stanicu, ktorá zároveň má v sebe aj obchod. Ako vieme, že niektoré napríklad OMV-ky majú jak sa to volá, Viva Bila, alebo tak nejako, hej, a tak ďalej, alebo niektoré majú bistro, čiže napríklad Slovnaft má Fresh Corner,
a niektoré majú automývareň. Čiže takto môže vyzerať vlastne kategórie pre čerpaciu stanicu. Co mě ještě nenapadlo, že tohle vlastně by nastavuje ta čerpací stanice. No ono to dokonce aj akože fungovalo to do istého času, že sa ty profily renkovali na to slovo. Keď si dal automývareň, tak sa renkoval slovnaft, bez toho, že by si to zmieňoval kdekoľvek, akože v popise a tak ďalej. Ale no, potom sme neskôr zistili, že nefunguje úplne, že 100%, že keď chceme, aby sme to vyťažili na max, tak je jednoduchšie, ako kebyže založiť profil samostatne pre napríklad automývareň, keď chceme to mať. No, no nie je to také už na hrane, kvôli tomu, že to nie je ako keby samostatná prevádzka ďalej. No, tuto sú z toho článku vyfiltrované vlastne všetky fakt kategória a majú vplyv na pozície. Vidíme, že sú relatívne vysoko v tom, ten rank hore vľavo vidíme 1,7 a potom je 43, to je jedno, ale že 1,7, čiže veľmi vysoko sú tie veci, ktoré rozhodujú o pozície v tom článku od WhiteSpark. To je len na ukážku. Druhé, čo má veľký vplyv na pozície, je názov. Kľúčové slova v ňom. Čiže keď váš brand, tak máte trošku ľahší život v tom, aby ste sa umiestňovali na dobrých pozíciách na slovo kvetinárstvo, pretože máte obsiahnuté kľúčové slovo v názve. Horšie to majú samozrejme nejaké iné typy firiem, ako napríklad neviem, advokátska kancelária, ktorá sa volá nejako konkrétne, napríklad Ligate, tak nie je povolené dávať tam vlastne to kľúčové slovo, pokiaľ to nie je naozaj súčasťou brandu. Čiže následal som tam dal toho smutného smajlika, alebo ten smutný smajlik de facto spôsobuje to, že v Google mapách vidíme často veľa bordelu, kvôli tomu, že majiteľia firiem sa spoliehajú na to, že to kľúčové slovo do nás im vlastne pomôže sa renkovať. No. Čiže takto to... Inak ja ti do toho zase skočím. Chci říct jednu dôležitú vec. Pokud tam budete dávat ty přídavní jména do toho názvu, tak za prvé umře za každý klíčový slovo jedno koťátko a za druhý už je jako nasazená Gemini v rámci Google Map a v současnosti mám vlastně informace, že když to dlouhodobě budete používat a porušovat tak dané pravidlo, tak budete mít pozastavený zápis a jako může se stát, že vám ho už ani neobnoví, jo, takže teď už to ta podpora pak bere jako vážně, jo. Tu je ukážka toho, ako sa zneužívajú kľúčové slova v názve. Toto vám možno bude prípadať, že dokonca to ani nie je úplne dobrý príklad, ale naschvál som ho tu dal, hovoriac o tom našom klientovi, ktorý má vlastne kaviareň, respektíve bistro v Dubai Mall. Dubai Mall je najväčší shopping na svete a vedzte, že tam tá konkurencia je tak obrovská, že dokonca aj slovo Dubai Mall ako názov shoppingu je akože validné kľúčové slovo, ktoré ľudia hľadajú. A to znamená, že vidíte tam hrozne veľa profilov, ktoré priamo v názve vlastne majú názov toho shoppingu, aby sa dobre renkovali na to. Čiže je to porušenie pravidiel, ale predstavte si, pod tým by mohli byť úplne rôzne ďalšie kľúčové slova, ktoré veľakrát proste firmy pchajú do tých názvov. Tu je len na ukážku, to je z prvého webináru, ktorý sme mali pred pár mesiacmi, že vlastne je to porušenie pravidiel, to je konkrétne tento bod, informácia umiestnení, čiže nemá tam byť názov shoppingu, v ktorom ste, alebo mesto, v ktorom ste, alebo tam nemá byť kľúčové slovo, ktoré vystihuje vašu firmu. Na to proste slúži kategória, respektíve adresa, respektíve ostatné polička. Takže je to len na doplnenie. Čiže kľúčové slova do názvu nepatria, ale majú vplyv na pozície. Taký je fakt. Proste majú vplyv. Riskujete tým vlastne to, že môže byť ten profil pozastavený a benefitom toho použitia kľúčového slova v názve je, že má to vplyv proste na pozície. Budeme tam mať ešte veľa ďalších príkladov, kde bude vidno, že to firmy tie kľúčové slova využívajú. Zdeněk. Je zajímavé, že vy tam nemáte jakoby, primárně jako z ukázky ve slovenské verzi jako slovenských firm. A nemusíš nám stále dávat najevo, jak jsme horší oproti. V rámci Čech. Ano, vy to máte lepší. Já jsem tam protlačil v rámci podpory toho, že jsem tam uvedl nějaký firmy, které to mají fakt špatně, aby to tam bylo. A oni to mají stejně špatně. Takže když se podíváte na českou verzi
Přesně tohle toho, co je přijatelný a porovnáte si to vlastně s realitou, tak i když jsou ty příklady českých firm jako tady, tak ty české firmy vlastně jako na to nedbají. No, takže Niky, tak můžeš to pretlačit i pre nás. Pojďme ďalej, lebo já se dívám, že už času jsme vyčerpali dost veľa a ještě v prezentaci máme veľa slajdov před sebou. Čiže tu je ukážka toho, že kde všade vlastně, že koľko veľa tu je věcí, které rozhodují o pozíciách a súvisia s názvom. Čiže kľúčové slovo v názve, v názve landing stránky, kterou linkujete z Google Business profilu, je takisto velmi vysoko jako parametr, který ovplyvňuje pozície, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže aj dokonca kľúčové slova v titulkoch napriek celého webu a tak ďalej, alebo v linkách, ktoré linkujú na ten web a tak ďalej. A ďalšia vec, ktorá má vplyv na pozície, sú recenzie a rôzne veci s nimi súvisiace. Čiže koľko máte tých pozitívnych, koľko ich máte celkovo tých recenzií, koľko ich máte čerstvých, čiže ak by ste za posledné 2 roky žiadnu recenziu nezískali, tak to je napríklad zle. A dokonca, či v nich sú použité kľúčové slova. Tu budú ukážky, koľko veľa vlastne parametrov rozhoduje o pozíciách a súvisí s recenziami. Čiže napríklad tuto tý bod v poradí z hľadiska dôležitosti sú kľúčové slova v recenziách z tretích strán, kľúčové slova v natívnych Google recenziách je 34. riadok v tom výskume a tak ďalej, a tak ďalej. Kvantita tých natívnych recenzií, ktoré majú text a tak ďalej, a tak ďalej. Takže všetko toto. Tu som to chcel na nejakom screenshote demonstrovať. Toto sú dve vyhľadávania realizované z Bratislavy. Ale na schvál, toto je príklad z Prahy, to znamená, hľadal som elektroinštalácie Praha. Som rovnako ďaleko od všetkých de facto, čiže by tu nemala hrať rolu žiadna pozícia, respektíve žiadna adresa, že ktoré firmy sú odo mňa fyzicky blízko. A vidíme, že tu má relatívne veľký vplyv práve majú tie recenzie, že sú tu proste tie, čo majú viac recenzií, sú vyššie plus minus. Hej, samozrejme, že majú vplyv aj iné veci, ako tie názvy a podobne. Ale tu vidíme napravo iný príklad, kde som hľadal to isté alebo príbuzné kľúčové slovo elektrika Bratislava. A vidíme, že tu tie recenzie až taký veľký vplyv nemajú, pretože sa tu dokázal na nejakú 8. pozíciu alebo koľka tu, 6., 7., dostať niekto úplne bez recenzií, ale že tu oveľa väčšiu dôležitosť hrála tá vzdialenosť odo mňa. Čiže ja som táto modrá bodka tu a primárne mi tu dávalo veci, ktoré sú odo mňa blízko. Čiže ten, čo bol úplne najbližšie, ten bol tu s 20 recenziami a pod ním bol nejaký Marek Šleger, ktorý je tu o pol kilometra ďalej, ktorý tých recenzií mal 131. Čiže recenzie majú dôležitosť, ale tam treba vždy brať do úvahy, že sú tam aj ďalšie veci, ďalšie parametre, ktoré hrajú rolu. Tu je ukážka toho, ako tie kľúčové slova v recenziách majú vplyv na pozície. Hľadal som v Google mapách najlepší booker a všade, kde to mal niekto v recenziách, tak to tu bolo spomenuté. A potom samozrejme sú zase opäť to, kto je prvý, druhý, tretí, má možno, že zase majú na to vplyv nejaké iné veci. Ale vidíme, že tu má niekto 5000 recenzií, pod ním niekto 1000 a tam ďalej niekto zase 5000, lebo je ďalej. Čiže je to de facto kombinácia faktorov, ktoré ovplyvňujú. Ale tu je len na ukážku, že oplatí sa mať kľúčové slovo aj v tých recenziách. Má to potom vplyv. Ďalšia vec, čo má vplyv, sú zmienky alebo nejaké spätné odkazy. Zase som vybral z toho článku všetko, čo sa týka citácií. Čiže vidíme, že tu je tých vecí veľa. Dôležité je tam myslieť na konzistenciu. To znamená, že ak máte profily firmy v rôznych katalógoch, tak je dobré, aby sa zhodoval názov, aby sa zhodovala adresa, aj popisné, aj súpisné číslo, aby sa zhodovalo telefónne číslo, aby sa zhodovali otváracie hodiny a všetko bolo vlastne konzistentné. Čiže vidíme, že aj tuto to je, že konzistencia tých citácií, konzistencia na kľúčových stránkach typu zlaté stránky, bla bla bla, to je z amerických reálií, ale na slovenskom českom trhu si môžeme predstaviť napríklad firmy CZ, nejaký katalóg, čohokoľvek, hej, alebo TripAdvisor a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže a tých vecí, čo súvisia s citáciami, tu je relatívne veľa, ktoré považujú tí odborníci za dôležité. Takže tu sú ukážky. Hej. Jeden z tých burgerov, čo som pred chvíľkou našiel pod najlepšími burgerárňami, tak tu je ukážka, aké informácie má priamo v Google Business profile, či vidíme tú adresu, otváracie hodiny a teda. A tu vidíme, že TripAdvisor, opäť adresa, povedzme, že sedí, telefónne číslo sedí, web to nevidím, otváracie hodiny sedia asi, ale už vidíme z iného katalógu, a toto konkrétne je Volt, kde keď som si rozklikol ten profil, tak takmer všetko sedí až na otváracie hodiny, ktoré sú tu iné. Hej, zrejme kvôli tomu, že možno, že ja neviem, doručujú len v tom čase, ale tu je ukážka, že keď to není konzistentné, tak to nemá dobrý vplyv na tie pozície. A tu sú ukážky, že aj späť
odkazy, ako sme zvyknutí z optimalizácie pre vyhľadávače, tak hrajú rolu pri pozíciách Google Business profilov, hoď nie sú veľmi vysoko. Čiže sú tu prvé, čo sa týka spätných odkazov, niekde na 18. priečke v tých parametroch, ale je tu tých vecí relatívne veľa. Čiže nebudem ich všetky prechádzať pre krátkosť času, ale pre ukážku, aby ste vedeli. No a dostávame sa k tomu, čo je veľmi, veľmi pragmatické a také, že hovoril som tu veľa o takých veciach, ktoré viete relatívne jednoducho ovplyvniť svojou nejakou marketingovou aktivitou. Ale to, čo hrá veľmi dôležitú rolu, je adresa a blízkosť k tomu, kto hľada. Čiže čím ste ďalej, tým tá pozícia bude zrejme horšia. Vidíme, že síce tých vecí, ktoré súvisia s adresou v tom výskume, nie je veľa, ale sú vysoko. 3., 4. a 10. priečka. Čiže proximita, blízkosť adresa k tomu, kto vyhľadáva, fyzická adresa v meste toho, kto vyhľadáva, a potom je niečo, čo nerozumiem, proximity of address to centroid, to neviem, čo znamená, ale akože na 10. priečke. Ani som sa neunúval to zistiť. Úprimne. Že mne, no? Jako, môžeš posunúť dál, kde, mne napadá jedna dôležitá vec, ktorá sa furt jako opakuje. Jako za prvé, furt stále jako v Google mapách jsou špatný tzv. Adresní body. Jo? A nebo vy jako správci firmních profilů na Google si mršíte takzvaně jako vyhledávání tím, že změníte, prostě doplníte ten adresní řády, nějak špatně tu adresu tam zadáte. A to vlastně vašeho klienta jako špatně trasujete tím pádem, protože ono se to fakticky propíše do Google, ale ta adresa je špatná. Jo? Tím, že můžete, že prostě dáváte jako do adresy, nedávajte do adresy patra. Když jste v obchodním centru, nemá to význam. Jo? A zkontrolovat tu adresu a potom si to ještě zčeknout, jako kdybyste byli zákazníci. Jo? To je velice důležitý. A když je něco takového špatného, tak třeba já tohle, jako, my tohle dokážeme jako řešit a jako pomoc tím, aby ten adresní bod byl správný, jo? Protože je to důležitý v rámci toho rankingu a jako spíš v rámci toho, aby ten váš klient se k vám fakticky dostal. Jo? Ja s tebou som to nesúhlasím, lebo jednak by som do adresy uvádzal názov budovy, v ktorej sa nachádzam, ak som v nejakom shoppingu, to je dobré, aj to tam pekne ukazuje, ale mne by tie patra napríklad pomohli, lebo ja to najviac neznášam, keď idem do nejakého shoppingu a viem, že tam tá firma je, ale musím najprv nájsť tú navigačnú vec, kde to vlastne nájdem. A toto tie firmy väčšinou tam neuvádzajú, ale na to tam predsa sú tie ďalšie riadky adresy. Ale tu primárne to asi myslím, že... Teďka už se hodně zavádí to, my to umíme udělat taky, že když je vícepatrová budova a nás osloví klient jako té budovy, tak my tam dokážeme jako dostat přímo do Google Map takzvaný floor plan. A to se nenastavuje v tom firmním zápisu, ale vlastně ty ovlivňuješ jakoby rozkreslení té budovy a ty potom jakoby přidáváš v rámci toho floor plánu. Už jasně zadáváš, kde jaký shop je, nebo jaká kancelář. A ono se to potom jakoby propojí. Jo? Takže ty to nedáváš do toho svého firmního zápisu, ale dáváš to do toho floor plánu. Tak jste popredu zase v něčem. No, paráda. Jo? No, toto je ukážka toho vlastně, že ako ta fyzická blízkosť nějaké firmy od toho hľadajúceho je vlastne jeden z tých naozaj najdôležitejších parametrov ovplyvňujúci pozíciu. Naskôr som vyhľadal niečo, teda náhodne som skúsil vyhľadať niečo takéto, dal som tabak. Zaujímavé bolo, že tie všetky predajne mali hrozne nízke priemerné recenzie, neviem prečo, lebo však ľudia chodia, keď si chodia kúpať cigarety alebo ajkosky a čokoľvek, tak tam nemá ako dôjsť k nejakej nespokojnosti, proste je to FMCG tovar, bla bla bla, hej, alebo tabakové výrobky, no to je jedno, ale že vidíme, že de facto tu boli zoradené podľa blízkosti mne. Nič iné tu nemalo veľmi asi nejaký zásadný vplyv, lebo fakt, že boli takto. Tak, som bol prekvapený, že v tejto časti Bratislavy sa žiadny tabak nepredáva, ale teda boli tu zoradené podľa tej blízkosti. Chcem zdôrazniť, že toto všetko sú kvalifikované hypotézy, tak som to nazval, mojim kvalifikovaným názorom, lebo sú to veci, ktoré si tí odborníci, ktorých oslovil Whitespark, myslia. Zaujímavé je, že nedávno boli zverejnené rôzne veci, ktoré
súvisia s únikom vlastne dát z Google, ktoré odhalilo veľa vecí o tom, ako Google algoritmus vlastne zoraďuje weby v organickom vyhľadávaní a zrejme aj v lokálnom. Ja som úprimne sa do toho nejako nezahlbil, ale toto dával na Twitter taký marketingový guru Rand Fishkin, ktorý urobil na nejakom webinári experiment, že požiadal zo pár stoviek ľudí, aby vyhľadali niečo v Google a aby klikali na konkrétny Google Business profil nejakej konkrétnej vietnamskej reštaurácie a za pár hodín sa tá reštaurácia vyšvihla v tom vyhľadávaní výsledkoch, bude to tu aj na ďalších obrázkoch. A ide o túto situáciu, ale ide o túto konkrétnu reštauráciu, nejaká Tanby, ktorá vlastne behom pár hodín sa vyšvihla na top pozície v takom konkurenčnom prostredí, ako je nejaké americké mesto Seattle. Čiže to je zaujímavé, že vlastne toto boli hypotézy, ale realita, keď by sme vedeli, ako ten algoritmus funguje, môže byť iná. Zdeněk mi včera hovoril, že to je ale len krátkodobé a aj to tam potom niekde v tom vlákne písali, že on ten profil postupne klesal, ale dokonca, že niekto vraj zavolal tomu Vietnamcovi, čo vlastnú tú reštauráciu, alebo tomu človeku, že či pocítili nárast, a on povedal, že jednoznačne, že to bolo vidno na tom, že vlastne oveľa viacej ľudí k ním prišlo, čo samozrejme zo sebou potom nesie ďalšie recenzie, čo vo výsledku vlastne tej firme pomôže. Čiže a dá sa aj takto ovplyvniť tie pozície a ty si chcel niečo povedať. A teď mi ešte jako napadlo jedna vec, že musíte taky přemýšlet nad tím, že Google, když tohle jako zjistí, tak vlastně on jako mění ten algoritmus, jak jako Google uzná za vhodný. Takže jako Google vám jako za měsíc může ten algoritmus změnit tak, že potlačí tuhle tu část, jo. Že prostě, aby se to nezneužívalo. Jo, takže když vám dám příklad z minulosti, tak prostě, nebo co se děje, když by k vám prostě přišel někdo a nelíbilo se mu něco a pozval si jako tunu svých kámošů a dali vám jako v jednu chvíli třeba tunu jednohvězdičkových recenzí nebo naopak tunu pětihvězdičkových recenzí, tak v dnešní době už uměla inteligence, nebo teď už je vlastně Gemini přímo v těch Google mapách, ona to pozná a ona to zastaví. Ona v tu chvíli jako zastaví, že nikdo na ten profil nedá tu recenzi a všechny ty recenze, které byly v tu danou chvíli dané, tak ona je smaže. Jo, děje se i to v současnou chvíli, že Google, když zjistí, že kupujete fejkový recenze, ať už jednohvězdičkový nebo pětihvězdičkový, tak zakazuje, oni vám nepozastaví účet, ale prostě zakážou jakýmukoliv local guideovi nebo vašemu klientovi dát recenze. A ty recenze máte jako zakázaný navždy. Jo? Jsou už ve světě takový případy a vlastně je to vlastně dělaný kvůli tomu jakoby velkému spamu, který byl proti tomu fakticky jako od minulého roku hodně, hodně bojuje. A o tom určitě budeme mluvit, jsme se domlouvali v příštích webinářích. Áno, tu je ďalší príklad, to je, mám to tam asi zle, no vlastne to je ešte stále ten istý, ale iná influencerka z oblasti Google Map alebo Google Business profilov spomínala, že ukázala de facto na takomto grafe, že ako sa vlastne zlepšili tie pozície tej konkrétnej vietnamskej reštaurácie, čiže boli relatívne dobré v tom okolí, kde sa nachádza, bude jednotka alebo dvojka. A tu je ďalšia vec, ktorá bola ešte v novembra 2023, keď vyšiel nejaký core update Google, že vtedy zistila stále tá istá Joy Hawkins, že dokonca otváracie hodiny majú vplyv na pozície, čiže keď hľadáte nejaké kľúčové slovo, keď je prevádzka zatvorená, dokonca toto bol nejaké proste kľúčové slovo, keď bola prevádzka zatvorená, mala oveľa horšie pozície, ako keď bola otvorená. Bavíme sa tu o pozíciách tej istej prevádzky. V týchto slzičkách, v týchto pinoch, tie čísla sú pozície v rôznych miestach toho mesta, čiže Orlando. Takže to je zaujímavé tiež, že aj toto boli veci, ktoré vôbec neboli spomínané v tom prieskumu White Spark, čiže preto vrajím, že sú to kvalifikované názory, že realita môže byť iná. A tohle je opravdu jako důležitý. Jako ty hodiny fakticky ovlivňují tu hledanost, ale zase musím jasně upozornit na to, že je
nesprávní, abyste měli jakoby otevírací dobu jako jinou, než máte tu faktickou, jo? Protože zase, když tam dáte jako do firmního zápisu, že máte otevříno třeba do 8, aby to bylo vidět, ale fakticky jako tam máte otevříno do 6, ten zákazník přijde, tak se ho akorát jako naštvete, dávám jako negativní recenzi. Alebo ty otvárací hodiny upraví, keď je local guide, alebo je aktivní. Chcem vás vyzvať, že ak máte otázky, tak neváhajte ich klásť cez slajdo, máme tam dve otázky od Lenky, tak my sa k tým otázkám samozrejme dostaneme časom na konci vlastne tej prezentácie. Ešte som vám chcel ukázať, že ako merať pozície Google Business Profile. Dá sa to samozrejme merať aj tak, že si to vyhľadáte a pozriete, že na ktorej pozícii ste, ale také sofistikovanejšie merania umožňujú rôzne nástroje. Tých nástrojov je relatívne veľa. My používame Local Falcon, ten je platený, ale dokážem vám dať takéto pekné grafy alebo diagramy. Vždycky na pozadí je vlastne mapa toho mesta, kde sa tá prevádzka nachádza. Toto konkrétne je obchod Siko kúpeľne, ktorý máme teda aj na Slovensku, aj v Českej republike. A vyhľadávanie slova kúpeľne a on vám ukáže, vy si zvolíte vlastne, koľko bodov chcete, na akej veľkej ploche a ukáže vám vlastne pozície. Keď niekto hľadá túto v časti Žiliny, pardon, idem naspäť ešte, a keď niekto hľadá tú, tak je Siko na piatom mieste, keď niekto dá tú, tak je druhý a ukáže vám dokonca aj tie profily, ktoré sa umiestňujú popri vás. Čiže toto je možné robiť v tom nástroji Local Falcon. Tu ešte druhý príklad z Českej republiky, vyhľadávanie MOL a kľúčové slovo čerpacie stanice. V okolí teda tej čerpacie stanice vidíme, že tie pozície sú veľmi dobré, výborné a už keď čím ďalej ideme, tým sú horšie. A tieto nástroje ako Local Falcon vám dokážu toto vlastne demonstrovať alebo znázorňovať buď takto v takejto mape, alebo aj číselne, dokonca viete si tam naskedulovať nejaký proste interval, v akých by ste chceli ten report vidieť, napríklad každý týždeň alebo každý mesiac. A môžete takým spôsobom vlastne merať vašu snahu o zlepšovanie tých pozícií. Čiže ja nemám žiadnu spoluprácu s Local Falcon, že teraz by som z toho mal províziu, čiže len z dobrej viere vám odporúčam buď tento, ale je ich viacej. Čiže to, čo Red Fishkin spomínal v tom Twitter príspevku, tak tam spomínal nejaký iPool Rank alebo niečo také, čiže ich je viacej, nie je to jediný. A ešte sa zrovna zeptám, protože ty o tom mluvíš často, jako je tam v rámci toho nástroje, jakože by ti napovídal, co máš jako zlepšit nebo jak? Áno, dokonca už majú tam aj modul, kde umelá inteligencia ti vlastne odporúča, čo by si mal v tom profile upraviť. Takže majú, my toto nepoužívame veľmi, my to používame len na tie pozície, čiže takže no, toto bola tá prvá časť. Ďakujem, že už pribudla nejaká ďalšia otázka v slajdo, to zodpovieme na konci. A poďme sa pozrieť, ako sa dajú vlastne firemné profily Google Business Profile zatraktívniť, aké rozšírenia by ste mohli využiť. Ešte predtým, ako začneme, tak sa vás pýtam, aké rozšírenia vychytávky používate v Google Business Profile. Máte tam na výber rôzne, nevedel som vyčerpávajúco to tu naplniť nejakými možnosťami, ale máte napríklad možnosť dávať príspevky v Google Business Profiloch alebo nejaké rozšírenia tretich strán, ako napríklad donáška, link teda na donášku alebo na nákup lístkov alebo rezervácie, prípadne menu, ak ste gastroprevádzka alebo nejaké produkty alebo nejaké iné. Čiže odpovedať môžete cez Slido. Počkáme, kým tam pribudne nejakých zopár odpovedí, aby sme opäť neovplyvnili odpovede ostatných. A ešte predtým, ako teda uvidíme výsledok tejto ankety, tak poviem k tým rozšíreniam to, že úplne polopate, ale pre niekoho, kto už sa potrebuje odpojiť, lebo to trošku časovo asi preťahujeme, tak by som len povedal, hoci ste zatiaľ nikto neodišli, myslím si, že iba jeden človek, tak to sa tešíme. Ale teda pri tých rozšíreniach a pri tom zvyšovaní atraktivity platí jedna vec. Že de facto akože čo najviac toho, čo sa tam dá vyplniť, by ste mali vyplniť. Čiže každú jednu položku, poličko, ktoré v Google Business Profile vidíte, by ste mali vyplniť, ak ju máte čím vyplniť. Čiže to je jedna vec. A druhá vec, čo sa oplatí vlastne spomenúť, je, že tie možnosti, ktoré má napríklad hotel versus reštaurácia versus firma versus bankomat a teda, čiže rôzne typy prevádzok majú tie rozšírenia rôzne. Čiže vy nevidíte to isté, čo vidí nejaký iný typ prevádzky. Ja keď som videl prvýkrát vlastne možnosti, ktoré má reštaurácia v Google Business Profile, tak som zíral, že koľko veľa vlastne možností tam oni majú na vyplnenie versus len nejaká bežná kancelária, čo máte jednoducho bežné veci. Čiže už máme zo pár odpovedí, poďme sa pozrieť, čo využívate, čiže príspevky najčastejšie a produkty niektorí z vás a rozšírenia tretich strán menu, tu nevyplnil nikto, čiže dneska tu asi z gastro sveta nemáme nikoho.
a ani iné. Takže to na vás stačí v tejto chvíli. Už ste mali dosť času na odpovedanie. Keď ste chceli ďalej odpovedať, máte smolu. A tuto je jedna taká vec, ktorá neviem, jak sa presne volá, ale v anglických reáliach sa to volá justifications alebo doplňujúce informácie. Tak tu budú len ukážky toho. Nebude to ukázané, ako sa to nastavuje, ale to celé pochopíte, keď len poviem, čo to znamená. Čiže tu sú tri profily, kde vidíme, že vyhľadávali sme nejaké konkrétne veci, napríklad poistenie auta alebo poistenie motorového vozidla a priamo vlastne v tom Google Business profile v Google mapách sa ukázalo niečo, čo ste mohli vyplniť v časti služby. Čiže ak máte časť služby v Google Business profile, oplatí sa vyplniť, lebo môže takto pekne vyskočiť tomu človeku, čo vyhľadáva. A ja teda doskočím a tohle to môžu jako za vás vlastne vyplňovať i místní průvodci, oni za to mají body, takže ani byste to tam doplnili, tak to doplňujú oni. Tu je ukážka pekná, čo som na slovenských reáliach som to ešte nevidel, ale je to zo zahraničia, že dokonca z príspevku, ktorá tá firma mala, dokázal... To je sleva. Jakože to je jakoby, příspěvek, jako, ta forma asi akce. Áno, áno. Príspevky sú tri, novinka, akcie a podujatie. A priamo z toho príspevku to bolo vyťahnuté do toho Google Business profilu. A tu je tretia vec, čo je taká, že málo kedy človek vidí, ale keď ja keď to vidím, tak si to vždy osmiešotujem. A to je, že dokonca z webu informácie, ktorú máte na webe, môže ťahať Google do Google Business profilu. Čiže toto je konkrétne obskúrna situácia, je to nejaký právnik, ktorý zastupuje aj človeka, ktorý mal nehodu na bicykli. Hej, ale že to z webu vyťahnuté je zaujímavé, že dokáže zobraziť Google priamo v Google Business profile. Čiže nie je jedno, čo máte na webe. Čiže to sú tie rozšírenia, tu sú ďalšie. Tu je ukážka, že z produktov, ktoré máte v Google Business profile, dokáže ťahať Google, čiže tu je napísané sold here, čiže to sa tu predáva produkty od Michelin, alebo v slovenských reáliach na sklade je kabaty a bundy, blablabla. Hej, čiže to je len ukážka toho, že čím viac toho vyplníte, tým viac toho tam vlastne budete mať. To táhá jakoby z e-shopu? Jakože tam je ne, nepýtaj sa ma, nepýtaj sa ma, neviem. Neviem, ale videli sme to, nastinčotvali to, ale... To by bolo super, ako zistí. Ale podľa mňa to je z produktov, ktoré tam môžeš pridať, ale... To nejde, pretože tam nemáš to, pretože tady je na sklade. Áno, áno, áno. A když tam dávaš tie produkty, tak to tam nemôže zistiť. No ale ukážem neskôr, ako sa tam dá dať pridať vlastne feed. Ja neukážem to, ale ukážem, že ako to vyzerá, keď tam pridá niekto feed produktov. Takže možno, že to je z toho dokonca. A tu sú ukážky, že ako dokáže Google vlastne vybrať niečo z menu. Čiže ak vy máte gastroprevádzku a vyplníte si menu, tak sa to dokáže zobraziť, aj keď niekto vyhľadáva nie konkrétnu reštauráciu, ale napríklad jedlo, čiže tu je hot dog alebo kurací steak a niekto to má v ponuke v menu, tak to vlastne Google vyplní. Čiže len všetko, čo vyplniť sa dá, vyplňajte. Toto som tu dal včera, som screenshotoval ten tabak a som si všimol, že Google dokonca ukazuje túto ikonku pri obchodoch alebo prevádzkach, ktoré označili sami seba, že sú bezbariérové. Zdejk by ma možno doplnil, že v tomto aj opäť bežný local guides môžu označiť prevádzku, že je alebo nie je bezbariérová. Ale keď to vyplníte, tak zase sa odlišíte od ostatných, že tu bude táto ikonka. Videl som úprimne včera prvýkrát, keď som sa pripravoval na tú prezentáciu, čiže opäť oplatí sa všetko vyplňať, čo sa dá. Tu sú príklady, ako to napríklad vyzerá vnútri Google Business profilu reštaurácie, čiže napríklad menu vy tam viete normálne dať všetky možné položky, aj koľko stoja, toto je z toho arabského sveta, čiže nečudujte sa, aká mena tu je zvolená, ale že normálne všetky možné položky, keď ich otvoríte, tak viete tam dať aj zloženie, dokonca tam pridať fotku, či je to jedlo vegetariánske, vegánske a teda, čiže do veľkých detailov viete ísť a netreba byť lenivý, ale naozaj toto všetko povyplňať, lebo ste videli, ako to vyzerá. Alebo viete tam menu nahrať ako fotku, čiže normálne tak presne, ako vyzerá fyzicky to menu, ktoré je položené na stole. Alebo dokonca Google berie aj z tých, aj, toto sú konkrétne zmienky zákazníkov. Čiže zákazníci tam jedli, niečo odfotili, dali to do Google Business profilu a vidia to tým pádom aj ostatní. Čiže aj keď to nemáte ako nafotiť z nejakého dôvodu, tak môžete si pomôcť týmto. Ďalšie vychytávky, čo sme videli pre reštaurácie, sú napríklad, to sú zrovna tie rozšírenia tretích strán, čiže ak by ste mali takú nejakú super fancy, luxusnú prémiovú reštauráciu, viete si napríklad tam zvoliť tzv. Poradovník, čiže to asi hodné alebo relevantné pre tie Michelin reštaurácie, že vlastne dokážu sa ľudia do nejakého poradovníka zaradiť. Na to väčšinou musíte využiť službu nejakej tretej strany. Keď by sme klikli na to tlačidlo, začíname, tak tam rovno bude, že akú tretiu stranu môžete na to využiť.
Alebo tu je možnosť, ako vlastne viete prijímať objednávky vlastne na donášku a opäť vidíme, že len to priamo Google Business profile môžeme kliknúť a máme tu partnera, s ktorým môžeme spolupracovať alebo s ktorým dokonca už ten konkrétny profil má to prepojenie vytvorené. Tam jde o to, že příklad z Čech, když vlastně teď už je v Čechách vlastně Fudor, tak ona, než, když s ním máte smlouvu, tak vlastně když ověříte ten profil, tak to tam automaticky dáte a nejde se toho zbavit. Jo? Jedině tím, že rozvážete tu smlouvu, tak teprve potom to dáte vědět firmě podpoře na Google a ona na základě toho vám to smaže, jinak ne. Jo. Fudor aj na českom trhu, na slovenskom už nie je. Aha. Tak možno ani na vašom nebedlo. Neviem. To je len návod. No, tu je ukážka toho, ako sa napríklad dá použiť rozšírenie rezervácia stola, čiže vidíme, že takéto tlačítko vám pribude do Google Business profilu a potom tí ľudia majú možnosť na dva kliky si rezervovať stôl bez toho, že musia vám volať a tak ďalej a tak ďalej. Veľmi pohodlné. Čiže, alebo ukážka toho, aké všelijaké parametre tam sa dajú vyplňať, hej, čiže aké platby umožňujete, či platby kartou a akými kartami, či môžu prísť tam niekto s obsom, alebo či tam môžete prísť s dieťaťom a tak ďalej, alebo či tam sa dá sledovať futbal, keď budú majstrovstvá a to ďalej, hej, tu je, nie je známe sledovanie športu, bez posúdenia na strechy a tak ďalej, bez živej hudby, čiže všetko toto môžete povyplňať a oplatí sa to, hej. Mne napríklad veľmi chýba pri neviem z jakého dôvodu, lebo tu vidím, že to vlastne je, niekde som to tu videl, s tým, že má to zahrádku, ale jak to máte ešte terasu, proste nejakú zahrádku. No, nevidím to tu nikde, mám pocit, že som to tu videl, ale teraz mi na to oči nepadli, ale že mne toto napríklad chýba, lebo ja preferujem podniky, ktoré majú terasu, aby som tam mohol vydychovať dym a to tam, podľa toho sa nedá vyhľadávať v Google mapách. To ma vždy sklame. No, lehká rada, přestaň kouřiť. Jasné. Alebo keby bolo vyhľadávanie v Česku týchto, vieš, tých spolkov, ktoré vlastne nie sú bary, ale sú to, chápeš, tie nelegálne bary, kde vlastne sa kouřiť môže. No, nejsou nelegálne. No, obchádzajú zákon. Ano. No, oni to řeší tak, že jsou to soukromí, jakoby... Ano, že iba členové majú. Ano, ano, soukromí bar. To by sa tiež malo dať vyhľadať Google na tak. No. Takže, ale ja to nevyhľadám, pretože mne to ani nenapadlo. Ja som nekuřák, už dlouho, takže ja vyhľadávam ako nekuřácky prostor. No, a vidíš, paráda. No, ďalšie veci, čo sa dá dať do Google Business profilov a zatraktívne ich sú napríklad príspevky. Keď sme už spomínali dneska, máte možnosť vybrať novinku, ponuku alebo podujatie. Tak toto potom vyzerá, je to veľmi jednoduché. Čiže dáte tam nejakú fotku alebo vizuál. Toto konkrétne som klikol podujatie. Čiže dáte názov podujatia, dátum, kedy sa koná a tak ďalej a tak ďalej. Popis môžete dať tam dokonca nejaký link na nejaký web, kde si nájdu viac informácií. Čiže tie príspevky potom vyzerajú zhruba takto. Toto konkrétne sú tie, čo sme vytvárali my. Čiže máte tam, vyzerá to podobne ako nejaký Facebook newsfeed, hej, tak to potom viete zaatraktívniť tie profily, alebo tu je ukážka ďalších príspevkov značky Slovnaft, že vidíme, že tam všelijaké možné akcie s vizuálmi. De facto tam viete akože normálne komunikovať nejaké kampanie, ktoré by ste dávali možnože aj do iných digitálnych kanálov. Ja jenom príspevok pro malé podniky fakticky pro vás má velký význam. Když třeba dám příklad malého rodinného vinařství Medek, tak když je tam nějaká lokální akce, tak vlastně ten člověk to fakticky, když vyhledává jako klíčové slovo Uherské Hradiště a v ten den je ta akce nebo den předem, tak se mu to zobrazí v tom feedu. A i když tam je to klíčové slovo Uherské Hradiště. Jo, takže je to tam takhle propojený a dělejte to, vyplňujte ty akce, protože vás to posouvá v té viditelnosti v tom daném čase, v té dané lokalitě. Jo? Ano, ano. Tu sú ďalšie ukážky, to je konkrétne ďalší náš klient UPC a oni tu majú ten príspevok. Niekedy sa klienti nad tým pozastavujú, že ten príspevok sa zobrazuje akože na takom neatraktívnom mieste, že niekde až úplne dole, ale zase dáva to zmysel, lebo najčastejšie ľudia hľadajú práve tie informácie ako adresa, otváracie hodiny a tak ďalej. Ale ten príspevok sa zobrazuje na rôznych miestach, na rôznych zariadeniach. Čiže napríklad na desktope je oveľa viac viditeľnejší,
ale naozaj, že my s tým máme dobré skúsenosti a oplatí sa to používať. Ďalšie, čo sme chceli ukázať, sú produkty. Tu je ten spomínaný e-shop, nalinkovaný vlastne e-shopový feed k kamennej pobočke. Takto sa to potom zobrazuje pri tom profile a vy keď kliknete dokonca na nejakú kategóriu, tak sa ukážu všetky produkty aj s možnosťou si ich kúpiť v e-shope. Tu je ešte jedna ukážka, ako sa dajú tam vlastne dať tie produkty. Tu som naschvál zoscreenshotoval to UPC z odzoomované, čiže maličké, aby ste videli, že nie sú na nejakom atraktívnom mieste. My tu máme názov profilu, máme v organických výsledkoch názov profilu, všetky tie praktické informácie, nejaký popis, to neviem, čo je presne, to sú asi recenzie, to je celkom veľké miesto, potom sú tie príspevky a potom tu máme produkty, čiže dokonca UPC tu dalo svoje produkty alebo ponuku internetu, čiže máme rôzne balíčky a teda celkom zaujímavé a opäť sa odlišíte od konkurencie. A ešte mi napadla jedna vec, když to vyhľadávate vlastne v mobilním zařízení, tak je to skvělé jako přeházení a je to proházený i s tím organikem, takže tam to je zobrazený, protože podle mě Google, on už neřeší jakoby hodně desktop, ale řeší hodně mobilní vyhledávání, protože je to, dává mi to smysl a tam to zobrazuje jakoby fakticky hezky, jako jo. A je to tam skvěle vidět. Ano. Další vychytávky, co se dá dát, co jsem zachytil v posledním čase, je například možnost, keď máte nejaký typ firmy, prevádzky, organizácie, ktorá predáva lístky, tak sa dajú tam rovno na linku a toto je Petšínska rozhledna a rovno možnosti buknúť si lístky, väčšinou to teda ide to cez tretie strany, čiže tu vidíme, buď to je na webe oficiálnom, alebo Get Your Guide, kde si viem vlastne tiež kúpiť lístok za trošku vyššiu sumu z nejakého dôvodu. A tady vidíte ešte sponzorovaný vlastne link na Viator, kde to je ešte ako dražší, jo. Vidíte ten rozdíl, Viator má za 22 euro a jako oficiální web to prodává za 8. Tak ale to Viator tam má autobusový výlet, to někdo, není to jisté, podle mě. Je v tom něco víc. Dobre, jsme na konci, trvalo to, a já nevím ani, kolko mal trvat tento webinar, lebo ne pol hodinu. Já nevím, kolik jste mal. Normálně tam máme hodinu, ne? Tak a potom jsme asi v pohodě s časem. Proč jsem se tak ponáhal? A nevím, kam spěch. Tak 2 minuty dokonca. 2 minuty dokonca. Pomeň na ty otázky. Odpovíme všetky, čiže keď chcete, můžete jich aj doplňat. Kto sa nudí v práci? Odpovím na to první. Nech se páči. Je to o tom, že jako potřebuju vědět, proč chcete zrušit ten biznis, potřebuji víc informací, takže tohleto přímo jako ke mně nebo Honzovi do mailu, aby jsme na to relevantně uměli odpovědět normálně v rámci firmních profilů na Google se firmní profily nedají smazat. Dají se pouze, já to řeknu anglicky, permanentně zavřít, nebo jo, nestálo zavřít a tím to jakoby zrušíte, aby to bylo viditelné pro ostatní a nezobrazuje se to při vyhledávání. To naozaj je, my robíme tak, že najprv dáme permanentně zavřít a potom počkáme nějakou dobu, například měsíc, dva a potom dáme odstranit, čiže to nemám robiť, hej? Nebudu si k tomu vyjadřovat. No já jsem za klienci to logo Google certifikovaný trener. OK, tak člověk se učí celý život, vieš, nikto z nás nie je dokonalý, čiže zase jsem se něco naučil. Ale já, Lenka, vám povím jednu věc, že áno, viem si predstaviť tú situácie, keď toto nastáva, keď nie je overený, to znamená, že nie je váš. To znamená, to je ako keby ste chceli odstraniť profil Basta Digital z Google Map. Na to nemáte oprávnenie, keď ho nemáte overený. To znamená, že vy ho potrebujete najprv overiť. Ja som riešil takúto situáciu a to mi zrovna prišlo na stôl ako Google trénerovi, certifikovanému pre Google Business Profile, že ja to určite budem vedieť riešiť, že priamo do Google v Bratislave volal nejaký pán, ktorý povedal, že jeho otec lekár, že zomrel pred 2 rokmi, ale že stále má profil v Google Mapách, stále ľudia tam vyvolávajú a tak ďalej, alebo tam chodia. Čiže riešil niečo, že nevlastnil to, nemal k tomu prístup a ten, kto to mohol vlastniť a mať k tomu prístup, už nežije. Čiže normálne mi poslal úmrtný list a teda a teda a ja som to riešil de facto s Google podporou, aby to vlastne odstranil. Čiže to je úplne tá posledná inštancia, je vlastne Google support na takéto veci. Ale vedzte, že sa to dá dosiahnuť ten stav, ktorý chcete, čiže nebude tam vlastne
ten profil ľuďom sa zobrazovať ako otvorený. Toto je tá istá. Lenka tam doplňala niečo. Aké kategórie si do Google profilu nastaviť, pokud ich je více veľmi podobných? Marketingová agentúra, marketing, online marketing. Čo myslíš, Zdeněk? Je to podľa toho, čím sa zabýváte, co je váš jakoby hlavní biznis a podle toho bych se rozhodnul. Jo, tam jde o to, že jako můžete mít určitou jako specializaci a zase z této otázky jako nevím, na co se specializujete. Tak zjavně to bude nějaká marketingová agentura alebo možná nějaký freelancer, čiže ak jste agentura, by som zvolil to prvé, ale ak například riešite výlučně digitální marketing, tak by som si dal možno ten online marketing, ale to je také, že niečo z toho si dajte ako primárnu a tie ďalšie veci ako sekundárne. Ja mám napríklad, my máme vlastne, my sa zaujíjame vlastne Google mapama a firmýma profilama, ale sme akoby nezisková organizace a primární kategorie je nezisková organizace. Jo, takže a to je pro mě jako vystěžení, i když děláme marketing ve své podstatě. Další otázka byla v češtině, já jsem si to chcel preložit do slovenčiny, ale dávat to do angličtiny. Je lepší mít primárně a další kategorie spíše odlišně, nebo jsou případy, kde stojí za to přidat do primární kategorie X a do dalších kategorií synonymik X. Rozumíš tomu? Kategorie odlišné. Ne, musí být jako příbuzný, že jo? Protože vy, když chápu to tak, že já nevím, že primární kategorie je třeba restaurace a to je přesně to. Podka kategorie je odlišná, což je třeba ten příklad toho bystra ty kavárny. Jo, to je přesně o tom. Ano, podle mě. Ano, ale já zajtra půjde mi šaku stříhat jako kuchaterníkovi Zdeňku a ten kaderník má tam okrem kaderníctva tam má ještě aj manikuru, pedikuru a masáže. To znamená, že on nemůže vytvárat asi a je to značka jak se to volá, salon Impozante, hej. Pod tým brandom fungují. Čiže on má mať primárnu kategóriu podľa mňa kaderníctvo, lebo to je to ne, hlavné. Tam je ten nějaký jako salon. Salon krásy nebo něco. Alebo může to využít, no, OK. No. Ale aj tak by som si dal salon krásy možno, že jako primárnu kategóriu no. A jako sekundárne by som dal kaderníctvo, pedikúra, manikúra, masáže. A to nie. Takže tak. Ale synonyma nie sú zakázané využívať. Čiže to bola tá, ako tá predošla otázka, že marketing a marketingová agentúra kľudne použite, to nie je problém. Tam hlavne pacha na to, je pri tom mienení hlavne toho názvu nebo tých kategórií môže sa stáť jednak to, že vám zmizí, pokud budete mít ověřený firmní zápis, že po vás Google podpora bude chtít znova ověření, anebo vám, když to budete dělat jako fakt často, tak ten profil půjde do pozastavení. Jo, takže si musíte jako rozmyslet, jako jak to dělat. A abyste nešli do toho pozastavení, protože to je potom jako když to vydá. Jo, takže... To je otázka na těma toho skvělo, povedal něče nesprávně. Na místo klienta... Ne, tam jde o to, že vy musíte v rámci pravidel, je to udělané tak, že vy musíte mít, nebo my to řešíme tak, že za klienta máme svolení a vy, mu, jako, vy si nárokovat GMB profil můžete, ale dělá se to tak, že vytvoříte nový Gmail, k tomu Gmailu musí mít klient přístup, aby měl přístup k tomu profilu a vy si tam jako marketingový freelancer můžete přidat jako přístup s tím, že jak to máme my dva, tak byste neměl mít obyčejný vlastně účet, ale měl byste mít nastavený už takzvaný agenturní účet, protože pod tím se to spravuje úplně jako jinak. A ve svým podstatě je to lepší. Souhlasím, nemůžem povedať, že by som to nikdy nespravil, že by som nemal ten prístup na miesto klienta,
Ale nie je to podľa pravidel, aj Zdeněk ma to, za to často spucoval, že to tak nemám. Jo, tam je to, že ještě ten klient to pozná tak, že my když posíláme vlastně pozvánku, že chceme spravovat klientovi, že chceme klientovi spravovat firmní místo, tak mu nepřijde jakoby žádost z e-mailu, ale vlastně mu přijde vlastně požadavek a přijde mu tam vždycky skupina míst, jo, u vás taky, že ano, ano. Tvoříme skupinu. A ona i zvolí, že nás chce mít jako správcu, ne jako vlastníka a tak dále. Takže to je velký rozdíl a tak. Tvorila som jeden profil známej pre jej spoločnosť. Spoločnosť skončila, všade ostali zadefinované zlé kontaktné údaje. Nejde to ani zmeniť, ani vymazať. Lenka, to je asi tá istá otázka, no. že vy potrebujete ten profil overiť skrátka. A to overenie, ak to už nie je fyzicky možné, že by napríklad ste na tej adrese nemali poštovú schránku alebo niečo podobné, tak to je samozrejme komplikovanejšie. A v takom prípade tu pôjde jedine cez support asi, ale že... Ten support se s tebou nebude bavit, pokud to není od ověření. Já jsem to, teďka jsem to řešil a opravdu jenom to jde tak, že jako to jde permanentně jako zavřít. A když vám to permanentně zavřít nejde, tak máte jako smůlu, protože na tohle si prostě musí myslet, když to je právě, ještě jako to existuje. Lenka dodáva, uvádza, že spoločnosť nie je overená po rozkliknutí, tam sú info, ktoré som menila, no ak chcete, áno, vy neviete meniť informácie, keď nemáte ten profil overený, viete teoreticky navrhnúť zmeny profilu ako bežný užívateľ Google Map alebo tzv. Local Guide, ale to je tak všetko. Tam sa môžete len spoliehať, že dúfať, že to Google zmení, čiže vy potrebujete ten profil overiť. Tam jde přesně o to, že když ta společnost už neexistuje, tak vlastně Gemini si to nedokáže jakoby ověřit z žádného zdroje, takže ona ty informace tam nechá. Jo, protože jako pro ní to je jakoby svatý. Jo, takže tohle to jako ve své podstatě je neřešitelný, nebo je to řešitelný, akorát to bude stát jako nějaký peníze, protože jako my to umíme řešit, ale jako stojí to strašně moc času. Já jsem to vyřešil pre toho mrtvého lekára, ale cez support jsem to řešil, len jsem mal jakože podklady, mal jsem ten mrtvý list. No, ale jako já jsem teď právě řešil neověřený firmní zápis a Google podpora se se mnou už nechtěla jako vůbec. Je to, to nevyspytateľné, lebo ja som sa samozrejme ohňal tým, že som Google trener, že bla bla bla. Za nejaký čas zrazu prišiel ten profil, že bol zrazu akože overený a dal som im ten úmrtný list a potom zrazu bol akože preč. Čiže, no poďme ďalej, lebo už sme dlho. Pri jednom profile sa mi nedarí zmeniť primárne číslo, aj keď zadávam nové. Je na to nejaký špeci spôsob? Ano, je na to vlastne formulář, který moc jako nefunguje teď, ale když vlastně kontaktujete přímo Google Support, tak na základě Google Support by vám to telefonní číslo. Ale proč nejde změnit? Veď jediné, co bude Google chcieť, je overení znova, nie? Že změníš telefonní číslo a budu chcieť overit, či navzaj... Tam jde o to, že zase jestli tam to primární telefonní číslo si umí Gemini jako ověřit z nějakých veřejných zdrojů, zase je to provázaný s nějakýma webovkama, bla, bla, bla. A jestli to tam nemáte, nebo to máte jinak, tak to neuvěří. Jo, takže jako v tomto případě jenom přes Google Support. Jo? Stává se to, je to častý. Ano, jakože treba brať do úvahy to, že ten Google Business Profile, ten systém, ta platforma nie je dokonalá. Veľakrát sa nám stalo napríklad to, alebo nie, že veľakrát, ale stalo sa nám napríklad aj to, že mali sme, neviem, klient mal 15 pobočiek, a my sme celé to vytunili, aktualizovali a teda, a potom po pol roku sa nám klientka ozve, že ale že prečo tam máme znova tie pôvodné informácie? Že oni proste spravili nejaký rollback a normálne, že pri väčšine tých profilov sa vrátil ten stav spred pol roka, pred updateom, čiže dostali sa k tomu, že tam mali opäť nesprávne veci a tak ďalej. Takže všeličo
čo tam býva zabagované, ale dá sa to väčšinou vykomunikovať s podporou. Máme tu otázku ešte. Spomínali ste, že v názve prevádzky by nemala byť poloha. To znamená, že nesmie tam byť ani názov mesta, v ktorom sa nachádza. Přesně. Pokiaľ nie je súčasťou toho brandu, hej, keby mali, neviem, nejaký hotel v Bratislave, ktorý to je ten Crown Plaza bývalý, alebo stále sa volá Crown Plaza, myslím, že ten hotel sa volá Crown Plaza Bratislava, tak sa volá podľa mňa, tak tí to môžu mať v názve, keď to majú v brande, v logu a tak ďalej. Ale keď to nie je súčasťou názvu, tak potom je to nedovolené. A dokonca si myslím, že v tomto prípade ani veľmi nepomáha, lebo predsa to mesto máte v tom proste v riadku s mestom, čiže v tej adrese. Takže to je len zbytočne si ten brand mršíte tým, keď tam dávate vlastne to mesto. Ten brand má byť akože niečo, čo je tam samotné, niekto si ľudia zapamätajú, niekto vystupuje, nie že to obalíte kľúčovými slovami a lokalitou a tak ďalej. Stejně vám to je jako ve své podstatě, když to máte logicky, nikdy vám to jako ten uživatel nenapíše cenu. A vždycky, já třeba píšu, jo, když hledám pasta, vidíte to, tak napíšu jenom pasta. Jo? No, ale ty nevieš, že existuje taký spevák, ktorý má snáď 200 tisíc followerov a volá sa Basta Fix, takže keď dáš niekedy Basta, odporúčam pozrieť si to, tí, ktorí chcete mať smiech pri obede, pustite si pesničku s Kaprom, napríklad, alebo s hokejistami, ale Basta Fix je spevák, ktorý z jeho brand vznikol až po našom, ale teda keď dáš... Nemá. No, vidíš. No ale chápeš, dáš to do Google a nájdeš Basta Fix. Týmto ho pozdravujem a oznamujem mu, že sme zvažovali, že ho pozveme na náš vianočný večerok, ale musel byť trošku menej vulgárny. Asi. Ale mne by to asi nevadilo. Takže to bola otázka. Toto a niekto tu veľmi veľkodušne dáva radu Lenke, že či by nestačilo označiť jej prevádzku ako closed, následne žiadať zmazanie. No stačilo by, ale ona keď to nemá overené, tak to nevie označiť ako closed. No jako kde to zase navrhnout? Navrhnout ano, jako běžný uživatel. Jako běžný uživatel, ale je to tam jde o to, jestli to Google jako schválí, protože zase nemá ten Google právě ty informace relevantní, z čeho to čerpat. A to. Ale když to zase jako neexistuje, tak by to mohlo jakoby schválit. Dobre, to, čo vám, otázky sme zodpovedali všetky trpezlivo, aj sme sa snažili čo najviac hodnoty vám dneska odozdať. Dúfam, že sa to udialo. Ďalšie webináre. Ja som nechcel, ale Zdenek stále chce ďalšie, takže musel som súhlasiť, že sa uvidíme najbližšie v septembri alebo v záži, či jak sa to povie? Záži. Záži a október je čo? Žijem, čiže v záži a v žínu sa uvidíme tentokrát už v stredu, aby som sa nemýlil, čiže 12.9. a 16.10. o 10. Ja už mám vymyslenú tému na 12.9., ale my sa so Zdenkom ešte budeme musieť asi zladiť, ale na jednom z nich by som veľmi chcel, aby sme si povedali o tom, ako získavať recenzie pre Google Business profily. Inšpiroval ma k tomu jeden pán, ktorým som sa stredol tento pondelok, ktorý mi povedal, že má 10 rokov firmu, ktorá sa venuje elektroinštaláciám a mal jednu recenziu v Google Business profile, čo som žasol, že jak je to možné po 10 rokoch proste mať jednu recenziu, čiže si povieme na jednu z nich, dúfam, to, ako získavať viacej Google recenzií proaktívne, ako k tomu ľudí vlastne, ako im to uľahčiť. A nedávno som bol si plniť klimatizáciu do auta, respektíve na servise klimatizácie a som čumel, že mali tam pekný badge s QR kódom, ktorý vlastne smeroval priamo na Google Business profil recenzie. Čiže ja sa prihováram za túto tému, ale Zdeněk určite by mať svoj názor samozrejme na to. A ja k tomu doplním. Ja recenzím sa dlouhodobě věnuju na digital social marketing. V blogu máme krásný jako článek a furt ho vlastně jakoby aktualizuju. A ještě jsem vám chtěl říct jednu velkou novinku. A to, že já jsem o tom teďka psal článek, že určitě vám přišel do mailu velký e-mail, že ruší Google chat a v současné době v Americe se testuje to, že vlastně náhrada toho chatu bude propojený buď s SMS-kou, anebo termíny, kdy se jako pozastaví a už se nebudou moc jakoby dát, jakoby mohli nastavit, že prostě tu úvodní zprávu jako můžete nás třeba kontaktovat SMS-kou, nebo máme firmní chat na webu
aby zákazníci jako věděli dopředu, že ten chat už jako nebude. Díky za tento update. Termín máme. Máme v té prezentaci a další obsah lokálního marketingu, čiže to v té prezentaci najdete všelijaké naše články, videa a tak ďalej. A už vás ďalej nebudeme zdržiavať. Tešíme se na stretnutie zase o nějaký čas, o koľko. Celé leto budete mať od nás pokoj a uvidíme se teda v septembri. Majte se, dovidenia, ďakujeme, že ste vydržali. Mějte se krásně.